sa vážení prítomní, ja vás veľmi pekne vítam na vyhodnotení súťaže o najkrajšiu nechnešu, ktorá sa v Žarnovici uskutočnila už po 14. krát. Včera po registrácii to mala porota veľmi ťažké, vyhodnocovali v 4 kategóriách, a to tikvica vyrezávaná, tikvica ako dekorácia, najväčšia tikvica a ešte bude udelená aj cena viceprimátorky. Dovolte mi predstaviť porotu. Je to viceprimátorka pani inžinierka Alena Kazimírová. Dobrý deň, pozdravujem vás všetky. Riaditeľka Centra voľného času v Žarnovici, pani magistra Iveta Oklíková. Krásna streda, ďakujem. A pani riaditeľka Základnej umeleckej školy v Žarnovici, akademická maliarka Zuzana Komendová. Teraz by som rada odovzdala slovo pani viceprimátorke. Že v čase pandémie oddelenie kultúry, mládeže a športu pri mestskom úrade vlastne sa podujalo a urobilo takúto súťaž. Muselo to byť vlastne kvôli tým COVID opatreniam na 2 dní, ako sami ste videli aj z tých propozícií. Ja sa chcem poďakovať všetkým, ktorí vlastne prišli, priniesli tú tekvicu. Samozrejme, tu ste tí, ktorí máte nejakú cenu. Musím povedať, že bolo to veľmi ťažké. A na začiatku chcem ešte povedať, že my porota sme vlastne vyhodnocovali podľa čísel. Boli tam mená, takže ak nikto nemal pocit z tých neocenených, že teraz sme dopredu vedeli, kto je kto, že sme sa zhodli. Potom sa nám aj stalo, že bolo možno z jednej rodiny boli dve tekvice, tak potom sme rozhodli, že ktorá ešte teda krajšia teda bola, a sme posunuli, aby teda každý tú cenu nejakú dostal. No ja by som vlastne začala od seba asi, tou mojou cenou viceprimátorky. Takže cenu viceprimátorky aj teda po usmernení alebo dohode o odobrení mojich kolegín z poroty udelujem Jankovi Kuzmínovi s jeho tekvicou. Je to taká zelená žabka. Vedel som, že vyhľadám. Vyhľadaj. A robila to mamička Ocko, alebo si ty sám pomáhal? Maminka spoločne. Počkaj, takto. A toto ide takto. Takže blahoželám, Janik. Janik, blahoželám. Čau. To či hotelka? Mediána, hviezda je mediána. Tretie miesto porota udelila Vivien Maslenovej za tekvicu číslo 22, domček pre tekvíka. Takže teraz vás je vieka. Takže blahoželám. A to si je sestra? Áno. Takže blahoželám aj tebe. To je taká spoločná cena, dobre? Kde sa páči? Páči, blahoželám. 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 Blahoželám, deti. Druhým miestom porota ocenila tekvicu číslo 9, kostra Janka Pilca. Takže ja mi blahoželám. A ty si robil, či si pomáhali tie rodičia? Pomáhali mi aj rodičia. Hej, dobre. Pamči. Tu máš cenu. Blahoželám. Prvé miesto v kategórii tekvica vyrezávaná bolo udelené Barborke Cabánekovej s tekvičkou číslo 21, Pirátska loď. Tradične Cabánekovci tento rok takisto bodovali, blahoželám. Kto ti pomáhal? Najborka, blahoželám. Koľkokrát si už vyhrala? 4-krát, no super. Tak na rok to bude jubilejná piata. Ďakujem. Ďalšou kategóriou bola kategória dekorácia. Tretie miesto bolo udelené Poďte kvíti číslo 8, Pirátska loď, Euka a Manka Teplové. Vždy tam. Takže taká spoločná cena. Kto vám pomáhal? Tak to spoločný tým. Jedna dostane medailu a druhá dostane cenu. Blahoželám. Sa rozdielite. Blahoželám. Druhé miesto v tejto kategórii bolo udelené Veronike Výbochovej, tekvička číslo 12, Šmolkovská dedina. Ďakujem.
Prvým miestom porota ocenila v kategórii tekvičia ako dekorácia Simonku Duchajovú, tekvičia číslo 13, mrkvičia kára. A ešte nám ostala jedna kategória, a to najväčšia tekvica. Tou najväčšou bola tekvica číslo 16, ktorú priniesol Sebastian Jelinek. Brat, nech sa páči. Blahoželám. A vládal si ho priniesť? A kde ti pomáhal? Ocko, no dobre, tak pozdrav Ocka. Musím mať riadne veľký čmúrik na ňu. Páči sa. Ježka originálneho.